Ahoj. Ahoj. Čauko. Tak na prvý trénink nám teda vyšlo počasí, čo? Ideme na to? Ano, jasné. Jsi v pohode? Hej, já jsem se iba trochu rozcvičil, rozohrial svaly, nech můžeme jít do toho napolo a nestracáme čas. To je ten plán? Hej, no, dal jsem něco dokopy, ale nevím, či jsem to náhodou neprehnal. Juraj, dohodli jsme se, že do toho půjdeme naplno, jinak by som nepotřeboval trénera. Chápem, ale netreba to brát na ľahkú váhu, vieš. Aj mladý a zdravý človek sa vie pri cvičení zraniť. Nie ešte ty, dobre, prestaň stresovať, ukáž to sem. Dobre, ale ber to prosím iba ako taký nástrel. Ešte všetko prispôsobíme tvojim schopnostiam a možnostiam. Ja som si úplne spokojný. Aj tie opakovania série sú presne tak, ako som si ich predstavoval, takže čo, začíname gumami? Hej, áno. Musím si to takto prevlačiem. Pozri, postavíš sa do takéto vzdialenosti od lavičky, chodidla, naširko ramien, podsadíš panvu, podsadíš ramena, napneš brucho a robíš príťahy s takýmto podhmatovým úkopom, OK? Dobre. Tak, na chrbtové svaly. OK. Poď, vyskúšaj. Tak, vezmem ti panicu. Dobre. Zvládaš? Hej. Tak, dobre. Dobre, stačí. Stop, už ideš cez hranu. Daj si pauzu, OK? Rozkaz, tréner. Páči sa. Ale super výkon. Vidno, že si sa do toho opral. Možno ešte viac, ako je treba. No tak neprišiel som sem oddychovať. No tak, schválne. Aký máš tep? V pohode. OK, a hlava? Páči sa ti? Nie, ale tie nohy. Videl si, jak sa mi triasli, s tým musíme niečo urobiť. Tak s tým samozrejme aj urobíme. Ale nedá sa všetko hneď, vieš. Postupné navyšovanie je základ. Žiadne nárazové záťaže. Áno, ale chcem vytrieskať z toho tempa, čo sa dá, vieš. Jasné. Čo to máš? Vitamíny. Aha. No, ja ako tvoj trenér by som mal vedieť, čo všetko berieš. A ja ako lekár viem, čo všetko beriem. A počkaj, keď už sme pri tom, vedel by si mi spraviť aj jedálniček? Vieš, lebo teličky sa nerobia vo fitku, ale doma v kuchyni. No jasné, to je pravda. Hej, môžem, tak do budúceho tréningu ti pripravím jedálniček. Máš nejaké stravovacie obmedzenia? Nie, stravovacie nie. Som všežravec. Jasné. Dobre, tak to bude o to ľahšie. Dáme si ešte chvíľku pauzu a pôjdeme na ďalšiu sériu. Dobre, ale iba chvíľku. Zasneš, ja ťa zapálim, čo skrývaš, všetko odhalím, veď vieš, že ťa ľúbim, ľúbim, ľúbim. Na ničom nezáleží, jedine na...